Ahoj, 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 ja sa volám Majn. Moje pravé meno je Milan, takže môžete ma volať Mino, no, to je jedno. A natáčam s mojim kamošom Multiplayer Survival Minecraft. A toto je naše prvé videjko. Natáčame ho cez Bandicam, takže bude iba 10 minútové, lebo nemáme ho kliknuté a tak. A to je môj kamoš, Čím Čarára. Normálne sa volá Samo. Čuste. Nemám sekeru s myhlami. No. No vidíš, že ty ju máš posledný čas, ale že prečo by to funguje, no vole. Ty vole, to sme dobre začali, je tu koulák. Dobre, takže, no. Počujem zombie. Hneď Iron. Hohoho. Ale ja nejsem tak šťastný ako ty. Počujem zombíka veľmi blízko. Ja si poď zachrániť. Je to na easy, že? Áno. Vedie, keď počujem zombíka. No ja ty ho nepočuješ. Hej? Ja vidím jablčko, idem nájsť to zombíka. Jo, kurátka. Asi my sa zabývame niekde blízko spawnu a budeme sa zabíjať, keď bude hlad. No to nejak nebudeme moc riešiť. Mňa to nebaví si sa ozvazovať jedlo. Už to je nejaký server, vieš, normálka, že vieš, dá sa kúpovať jedlo, bereme. Takto. No, takže, no. U mňa budú menšie lagy, keby niečo. Postavím si komp, lebo lepšie, no, povedať notebook. No takže, jak vidíte, tak sme začínali s bonus čestkou, lebo zase nám nechce zase tie začiatky, že drevo zase. No vlastne kopeme drevo, tak ale aspoň niečo. Aspoň tá sekerka, ktorú som našiel. Počkaj, ja nakopem nejaký ten máš kopu, hodím ti drevo, aby si rovno si mohol robiť kamennú sekeru. Mám 5. No. Máš enchanťák? Nemám, vole. Máš, ale ne, alebo ne? Ne, vole, odkiaľ by som ho nabral? Bonus čestky nebolo aj, ne? Možno. No takže, milí diváci, tak tieto videjka budú trocha kratšie, lebo sú iba na 10 minút, lebo nemáme ten Bandicam ani kreknutý, ani nič také kúpený. Ale na Vianoce, asi budúce, si ho iba vypýtame kúpený Bandicam. Alebo iba ja. Ja si ho nevypýtam, pretože ja natáčať nemôžem, mám posratý notebook, úplne zalaktovaný. Teraz som skúsil spustiť video a skoro som sa ani nehýbal. No. Takže odo mňa vydá nečakajte. To len od Majna budeme mať také... Ja som vytvoril krumpáč, ja som úplný imbecil. Nemá. Počkaj, ja idem nakopať až ten kobol, lebo ty si taký modrý, jak ja. Dobre, no tak, to som chcel ešte dopovedať, že tie videjka budú trocha kratšie, iba 10 minút, takže sa potom nečudujte a nedávajte, že robíme krátke videá. Ale niekedy zabudneme ukončiť video, proste iba sa to vypne, my nesledujeme občas čas. Ne, teraz ne. Lebo, jak môžete si všimnúť, tak ja mám na obrazovke hore tam a už tam mám čas, lebo čo sme robili minulé videjko, tak Miňo, to som... Čo je? Miňo, oni to nevidia, vole. Oni vidia len, jak natáčaš. No tak to je jedno, tak ja to vidím, no takže teraz budeme presní. Konečne. To som teraz zakrikol. Prosím, žiadne dislajky, prosím iba odbery, lajky a komenty. No áno, to som musel povedať. Zas som robil krumpáč, ja som imbecil. Počkaj, ja to vykraftím. Vykraftím mi sekeru. Takže my pretáčame, takže môžete písať, budeme si to čítať. Ja sa na ne postražím, v škole to poviem, Majnovi, čo si tam písali. Chodíme spolu do školy. Spolužiaci. Krásny. Že život je krásny. No, sme spolužiaci, sme z 5. C a sme Slováci. Nečudujte sa, keď niekedy občas niečo zahovorím po česky, lebo mám taký zvyk hovoriť po česky, neviem prečo.
No. Miňo, tu máš sekerku aj lopatku. Jo, to je troška menšie bugy. Keby ste videli nejaké lagy alebo tak sa vám ospravedlňujem, lebo keby boli nejaké lagy, no. Ale ešte vám chcem povedať... Iron, počujem Spider, takže niekde v kejvku. Ja som zabudol, urob rýchlo meče. 2. Ja Ja kopem. vidím, že tam toho veľa. Tak rýchlo urob meče. Ich urob, ja už sa kopem. Ja som tam presne padol. Rýchlo. Pomoc! Utekám. Tam nemám kamera, pustíte, vole. A stalo sa ma po veciach. Nevadí. Creeper ti tam buchol. Čimčarára, otoč sa. Som samo, keby niečo mám. Tak samo, no. Ale do neviem akého... Ticho. Do neviem akého videjka to aj v minulom dieli hovoril Samo, teda Čimčarára, že sa pokúsi nejak zistiť plugin TPA, lebo... Počkajte. No, nefunguje to. No, tak to bude... Áno, z čoho to mám nakopať? Ja som nejaký pán Boh, či čo? Si to mal nakopať, keď ja som tam pozrelal. To pre teba neplatí, keď také niečo hovoríš, že? Áno. Ty kokos. Jeden kobl. Nakopím viacej, prosím, mám lagy a stream. To sú lagy. Ja potrebujem home, ty kokos. Chcel som písať home. Ja už to urobím, ja ten plugin zistím. Au! Niečo na... Hajzel. Púchnem niečo na YouTube a nejsom hajzel, mňa zabijem. Videli ste, co to udělá. Zase hovorím česky. Samo, tam je meč. Ideme na nich? Čeky, vytvorím čest. Alebo položím čest. Ja som padol, tak toľko sa mi srdíčok ubralo, že ma nezabili. Ja mám tam také lagy, takže musíme si dať pozor. Ja hneď, jak som tam padol, tak už som mal len 2 srdiečka. Takže to je veľká výška. Robí ďalší meč. Ne, ja tam mám všetko, ja tam mám tú sekerku. Je tam iron. Ja tam padnem. Áno. Zabil ma creeper. Ja som to vedel. Aspoň jeden creeper vybuchol. Dúfam, že tam už nikto není. Ty kokos, jak veľa tu toho je. Oh my god, všetko to vybuchuje. Ty kokos. No doríti. Počkaj, ja urobím krumpačka, drovený, nakopem nám kameň a obidva tam vletíme. Ja som išiel na druhú stranu. Pomaličky, Miňo, pomaličky, nie tam úplne vletete prásk a nechci poď. Ideme tam prásk. Miňo, začína dvoch, takže rýchlo si musím pomôcť. Ne, nejdeme tam prásk, prichádzame do veci. No tak. Zakop Zakop sa, pozor. Ne, ja mám nápad, urobím to rýchlo. Robím to na rýchlovku. Teraz to nebude moc krásne. Robím to na rýchlo. Takže nepískajte. Nevypískajte ma. A nevypípujte ho. Píp. No tak ja už som... Aha, rýchlo, ček. Dobre, to sa hodí. Slepita, chytni chlapcoň. Rýchlo, máme tu nejaký kopol? Nemáme. Mali sme tu kamery kopáť a ty mi to nechcel povedať. Ježiš. Taký menší dom. Rýchlo na... Celé na skla. Teraz to celé zahrablo. Celé... Ser. A strecha čo? Sú akože bezďaci. Áno. Takže sme práve prišli o veci. Mňa to aj napadlo, že ideme tam práve vlietnúť. Takže hádžem ti tam jeden meč. Ja idem si vykopať cestu. Hodil som ti doplný meč. Urob dvere.